Je šialené, ako sa neskutočne rozmnožujú chronické ochorenia v našom svete za posledných 50 rokov. Neviem, či ste si to všimli, ale cukrovka, rakovina a tak ďalej tu pred desiatkami rokov boli veľmi výnimočné a dnes to má pomaly každý štvrtý človek. Vrátane vysokého krvného tlaku. Čo myslíte? Čo je príčinou? Veď predsa zdravotníctvo je technologicky vyspelejšie a napriek tomu naše obyvateľstvo stále chádne. Problémom je samozrejme náš životný štýl a to, čo jeme. Pretože to, čo do nás dostávame, je väčšinou veľmi nízkej kvality, s veľmi nízkou výživou a veľmi vysokým glykemickým indexom. To znamená fast food. Toto je vec, ktorá nás v skutočnosti zabíja. Z tohto vznikajú chronické ochorenia, ako sú cukrovka, problémy s krvným tlakom, depresie, problémy s trávením. Ak toto chceš odstrániť, začni s lepším životným štýlom. Ak s tým potrebuješ poradiť, napíš mi a môžeme sa pozrieť, čo potrebuješ v skutočnosti zmeniť práve ty.